Ahojte. Dnes idem na výpravu. Je to vlastne výlet. To, kam idem, vlastne vôbec nie je ďaleko. Je to v Bratislave, kde bývam. Medzi mestskými časťami Dúbravka, Devinská Nová Ves a Devín je kopec Devinská Kobyla. Vrch Devinská Kobyla má výšku 514 metrov nad morom. Celý kopec je aj národná prírodná rezervácia. Žije tu veľa rôznych zvierat a hmyzu. Mne sa páči modlivka. Presne sa volá pamodlivka dlhokrká. Vyzerá ako mimozemšťan. Ocko mi hovoril, že kedysi sa hore až nedalo ísť. Bola tam raketová základňa. Keď som sa pýtal, na čo tu urobili, tak vraj preto, lebo kedysi bol svet rozdelený. Rozdeľovala ho železná opona. Išla kúsok odtiaľto. Tu tvorila hranica medzi bývaným Československom a Rakúskom. Teda rieka Morava a Dunaj. Vojaci ju strážili a nechceli nikoho pustiť. Preto tu postavili raketovú základňu. Boli tu vojaci a rakety. Našťastie ich nikdy nepoužili naozaj. Potom sa svet zmenil a už nebolo treba železnú oponu. Čiže až do roku 2000 sa sem nedalo ísť. Potom niekto dostal nápad, že sa úplne na vrchu kopca pre ľudí postaví rozhľadňa. Aby k nej ľudia mohli ísť, tak sa dá plot a aj brána raketovej základne preč. Veď tu už nie sú vojaci a rakety. Tak prečo by sa sem ľudia nemohli ísť pozrieť? Fíha, to je teda obrovská. Už ju vidím. Rozhľadňa vyzerá takto. Navrhli ju v ateliéri architekti Šebo, Lichy. Nezdá sa vám, že troška vyzerá ako modlivka? Je vyrobená z ocele. Semi ju doviezli a zmontovali. Má terasy, každú na inú stranu. Vidieť z nich rôzne miesta. A spája ich 112 schodov. Keď vyjdete až hore, ste vo výške asi 534 metrov nad morom.
vidíte do 3 krajín. Slovensko, Rakúsko, Maďarsko. Je to veľmi pekné vidieť tak ďaleko. Ale tie hranice, ktoré oddelujú krajiny, vlastne odtiaľ to zhora nevidno. Veď oni naozaj neexistujú. Sú len v hlavách ľudí. Keď ich nechceme vidieť, tak ich nevidíme. A dá sa cez ne chodiť.